Takže môžeme za... Ako prvé, čo by som vám chcela povedať, ako prvé, čo by som vám chcela povedať, je, že tento svet je ako šialený svet. Ja vám toto ukážem. Svet. Teraz nás ukajú oko. Esto to znaczy. Marek, chodź do picie. Pokażę. To mam takie wielkie cycki. O, powiedziałem ludzie. Ona tak nie podkładała. No, Omávení ľudia, máme basbal, dajte odkôr. rozšírené zreničky, Rozťahnuté nohy. No poďme, a Marek to robí. nevedia udržať rovnováhu. A tebe to smieť môžem dole ešte. Že bola Facebooku robiť viac. Píšam povedať. Čo sa chceš, kurva? Prejdeme k veci, pre ktorých sme sa tu zišli. Povedzte niečo o vašom živote. Môj život je dosť načo. Ešte niečo? Máte deti? Máte potomkov, ktorému by ste mohli... Dediť moje bohatstvo? Áno. No, ťažko povedať. Dohodnuté, dobre. Inak ma teší. Aj mňa. Ešte raz. Ale sa namotal. Chcel som vidieť, že zborili. Dobre, no. Vyzerám dobre? Áno, áno. Sme v live vysielaní. No, šuta. Povedzte nám niečo, ako ste prišli k tomuto bohatstvu. Asi zle počieť. Odkáruj, daj to všetko. A ja mám brle. Ešte vyrážky sa mi spravili. Servitku. Tak sa tam čo. No nič, pokračujeme ďalej. Dopočuli sme sa, že sa vám stala nejaká taká situácia cestou sem. Chceli by sme vedieť viac. Ste vraj ste zachránili život. Áno, to piacemu sa človekovi. Povedzte nám viac. To je zlá informácia. To sa mi nezdá. Asi ste sa topili vy. Iba na okne videl dívačku. Asi ste sa topili vy, že? To dosť možné.
Chcete zvietnúť? Ja mám kolena. Fajne, fú. Vypol sa, ne, on sa mi svieti, to vidí. Do piče. Menšie technické problémy. Sa to počuli, že vám budete účinkovať v Titaniku 3. Poviete nám viac? No, áno. No áno. Iba hovor, aký on gestikulátor. Maskérka. Získala som Mercurovú, takú jednu, dosť veľkú, aj menšiu. No, môžem si vybrať. Hajdi skrz hlavu, skrz hlavu. Hajdi hlavu doprava trošku. Ale teraz som chcela niečo ma vybrať. Slovenský jazyk. No. Učíte to slovenčinu, vy ste vraj pôvodom Číňanka. No. Je to pravda. A otca máte z Egypta. Áno. Riadne dobre to je, však. To bol odkaz pre otca. Pozdravujem. Veselú Veľkú noc. Áno. No. U nás není veľká noc. Ako sa to volá u vás? Veľký. Pondelok. No to. Hádam si pochopil. Jasné. Váš humor je neskutočný. Aká je vaša doterajšia práca? O to všetko. Aj tam sa tu. No, diváci by to rádi chceli. No, neviem, či sa to má vedieť. Nemôžem hovoriť. Tak dobre. No a na záver by ste nám mohli niečo zaspievať z vašej tvorby. Takže nepotrebujete. Asi to poznáte na spomenie. To bude istotne od Shakíry. Digo na čekla, čo hovoril. No. Máte čas. Je to stres, ja viem. Vidí vás miliónov divákov. Tretia ruka, boha. No, Ale to neúplne, to je do vlastno. Dáš ľudovečku, dačo moderné, dačo také... Privítali by sme Lady Gagu. Myslím, že to nezniží našu sledovanosť. Skúste, z vašej tvorby by sme chceli niečo. Toto nebolo. Teraz to ma uraz. Stretne sa. O, tak! Odkážem ja ho do etedy. Dáme si šají. Nech celý svet. Na. Je to talent. Aplaus. Ďakujem.